zaspal Maťo v tráve a Klinček ho hneval. Takéto vtipy si nechaj. Tak ma nechaj spať. Prečo fňukáš, bambuľka? Spadla som z oblohy. Aha, je to dievča, chalan by nefňukal. Joj, ešte stále mi hučí v ušiach od toho výbuchu. Tak sa Klinček dozvedel, že sa rozpráva s hviezdičkou, ktorá svietila nad Japonskom, keď vybuchla pod ňou sopka. Poď k nám, pomôžeme ti. Skôr sa musím umyť. Popol mi rozmazal modré pod očami a chcem sa vám páčiť. Odrazu mali v chyške šikmokú hviezdičku z Japonska. Pochutila si na dobrotách, poďakovala sa im za pomoc a začala rozmýšľať, ako sa opäť dostane na japonskú oblohu. Pošleme ťa poštou. Po mori ide pošta celé mesiace. Šmykneš sa domov po dúhe. Dúha nesiaha až tak ďaleko. Vymýšľali, hádali, ale nič múdreho nevymysleli. Zavete ma k vašej sopke, vyštverám sa na ňu, sopka vybuchne a hneď budem nazad nad Japonskom. U nás nenájdeme sopku. Nájdeme, len poďte so mnou. Pozrite sa, našla som. Tá je primalá, také nič. He, aspoň šikmočku neumaže, keď vybuchne. Prosím ťa, sopka, kedy sa chystáš vybuchnúť? Ale sopka nič. Spí. Klinček začal sopku štekliť. Zobudila sa a zašomrala. Čo je? Radi by sme vedeli, kedy ráčiš vybuchnúť. Som stará, vyhasnutá. Už dlho som nevybuchla. Prosíme ťa, aspoň kýchni, keď ťa pošteklíme. No, tak to skúste. Soptí! Zaradovala sa hviezdička, ale zmýlila sa.
Čo iné mohli urobiť? Vypustili hviezdičku k mesiačiku na hodvábnej niti. Už sa jej veru dosť nahľadal po celej zemi. Zakývali maličkej na rozlúčku a zaspali skôr, ako sa hviezdička dostala nazad k svojim šikmokým kamarátkam.